Mala som dostať na štadióne 13.9. som mala mať. Prvý deň som mala dostať svoje dni. Čo samozrejme nechceš, lebo proste videli ste, aké som mala kostýmy proste a mať svoje dni a prvý deň na štadióne by nebolo úplne praktické. Takže som si dala od doktorky predpísať vlastne také tabletky na oddialenie menštruácie, ktoré som teda brala 3 dni. No, že ja som nevedela, že som tehotná. Mňa to nenapadlo si proste spraviť predtým test, lebo koho by to napadlo, hej. Takže som brala 3 dni tie tabletky na oddelenie menštruácie a ešte mi vlastne doktorka hovorila, že potom, že v nedeľu, keď si nedáš, tak v nedeľu by si to mala dostať a že dobre. Tak v nedeľu už som si tú tabletku nedala, lebo však už bol po koncerte. No a nič. V pondelok nič. Útorok stále nič. Pozerám sa na svoje brucho a mala som také nafúknuté brucho, hovorím, však nafúknuté brucho mám jak nikdy, že už som videla proste na bruchu niečo, že no ja som také že väčšie brucho a hovorím si, že tak asi by som mala dostať. Ale hovorím, stále necítim, že by som niečo mala dostať. Hovorím, tak to je zvláštne. Ešte píšem doktorke. Hovorím, stále som to nedostala, že to je už útorok. On hovorí, že teda nech ešte chvíľku počkám a že keď aj tak nedostanem, že nech sa do nemu ukázať. No lenže už bol piatok, stále som to nedostala. Tak v sobotu, že a len tak zo srandy si spravím test. A bolo vymalované. Takže v tom momente som bola... Dosť som sa bála kvôli tomu, že som brala tie tabletky na oddialenie a nevedela som, že ja už som vlastne tehotná, keď som ich brala. A to není úplne dobré. Takže tak. Takže som bola taká... že som si hneď išla dávať robiť všetky testy, ktoré sa dali. A tak, nebolo ti zle. Ja som začala mať hneď od začiatku akné a bola som brutálne precitlivelá a odišli mi hlasivky. Ja som vedela, že sa niečo mení. Ja som už týždeň pred štadiónom mala také slabé hlasivky, úplne oslabené, že také unavené. A na štadióne mi preto odišiel hlas. Lebo ja som reálne bola tehotná. A má to vplyv na moje hlasivky.